Milí hostia, sme veľmi radi, že ste prišli takto oslaviť spolu s nami naše narodeniny. Ja by som chcela dať tento mikrofón majiteľovi Jozefovi Ilkovi s jeho ženou Katkou Ilkovou, aby nám sa prihovoril a povedal za pár pekných slov, ktoré si zaslúžite. Dobrý deň, ja vás všetkých vítam. Milí hostia, milé páni, dámy, milí stáli hostia. Som veľmi rád, že nás navštívite v tomto hojnom počte a toto sú naše tretie narodeniny, ktoré spolu s vami môžeme oslaviť. Vidím tu aj niekoľko známych tvári, takže som veľmi rada, že ste prišli. Za tento rok sme posunuli zase prevádzku trochu ďalej určitým smerom. Urobili sme zo pár nejakých rekonštruktívnych záležitostí a tak ako môžete vidieť, snažíme sa pre vás robiť rôzne akcie, zdokonalovať kuchyňu, čo by som tiež chcela poďakovať našim kuchárskému tímu. A samozrejme by som chcela poďakovať aj majiteľom, ktorí sa o nás tak pekne starajú a sme im za to vďační, takže ďakujeme. A je tu niekto, kto chce tortu? No! Dobre, tak pristúpime k ukrajaniu. Páči sa. Čisto iba res. Ako? Ja by som to podal, že aj chcem pozerať teraz.